Vy ste spomínali, že ono sa to šíri ako infekcia v tom mozgu. Naozaj, že proste postihuje to ďalšie a ďalšie oblasti mozgu a vlastne takto sa tá Alzheimerová choroba zhoršuje. Nový podcast televízie JOJ o fyzickom aj duševnom zdraví. JOJ zdravie vo všetkých podcastových aplikáciách. Máme tu koniec prázdnin a skupina Európskej ligy vo futbale pre Slovanie stále aktuálnou témou. Rovnako v Trnave snívajú o tej konferenčnej lige a to je na úvod podcastu určite dobrá správa. Vítajte, pozdravujem aj Braňa s Radom. Ahoj. Ahoj Marek. Mňa veľmi teší, že v tejto fáze európskych súťaží dokázali slovenské týmy podať tak kvalitný výkon, že zatienili svojich súperov v rámci domácich zápasov. Slovan hral s Limasolom a Spartak Trnava s Dniprom. Ale musíme si úprimne povedať, že či to je Slovan, alebo je to Trnava, tak zbytočne prišli o tromfové ESO do ďalšieho kola, respektíve do odvety a tie výsledky mohli dopadnúť aj lepšie. Slovan zvýťazil 2-1, Trnava napriek veľkej dominancii a veľkej prevahe len remizovala jedna jedna. Aký vy máte pocit z účinkovania našich účastníkov a teda našich pohárových zástupcov? No Čo sa týka. Začnem trnavou. Vlastne, keď tam prišlo v 5. minúte k tomu vylúčeniu a ten Vár to tam overoval, lebo to bolo absolútne jednoznačné, ja som sa čudoval, že rozhodca tam špekuluje o nejakej žltej karte. Vlastne bolo isté, že Trnava ide mať 85-minútovú presilovku a Dnipro, ktoré nemalo nejakú formu aj v tých zápasoch predtým zo Slávy o to ukázalo. Nehovorím, že je slabé, v žiadnom prípade. Ale určite nie je v ideálnom rozpoložení, tak tá Trnava mala tak povediať na podnose. Na zlatom podnose dostala všetky darčeky, aké mohla. Celkom to aj slušne zvládla, lepšie v tom druhom polčase, keď tam došlo k prestredaniu, ale už prvý polčas mal jednoznačne určite skončiť minimálne aspoň ten jeden gól, do šatne, to by Trnave neskutočne pomohlo, tie šance tam boli. Ale Trnau, ako to povedal tréner Gašparik, takáto šanca možno príde raz za život a myslím, že Trnavu to bude veľmi, veľmi mrzieť, stále ju to mrzí, ale, ale ja verím, že tá kvalita je na strane Trnavy, aby to zvládla. Určite pozitívne je to, že sa presvedčili, že na to dní promajú. aj keď niekto povie, že hrali o desiatich, ale tá dominancia bola tak silná, že určite sa presvedčili, že na to dní pro majú. A Dnipro budú chýbať a traja, traja potrestaní hráči. To je ďalšia veľká výhoda. Trnava musí tú odvetu zvládnuť. Proste tam, tam, ten narratív, ten príkaz tam musí byť. Musí to zvládnuť. Tak uvidíme hlavne samozrejme hra sa v Košiciach. Aj keď sa tam urobil, samozrejme, že Dnipro urobilo nejaké kroky, boli by hlúpi, ak Zasná. by si povedali, že teda nech nám sem príde z Trnavy plný štadión a nech pozbudzuje Spartak. Ale napriek tomu si myslím, že sa tam urobili tie regionálne opatrenia smerom k nákupe vstupeniek, tak si myslím, že aj tak tam bude mať Trnava takmer domáce prostredie. Je vypredané. V tých Košiciach a treba to využiť. A ešte jednu vec chcem povedať. My sme to vlastne vtedy pozerali všetci traja teda spolu. Tú situáciu, keď vznikla tá červená karta, keď bol ten hráč Dnipra vylúčený a vtedy si tak tie také tie hlášky, hneď také tie s emóciami. A teraz mala Trnava vyhrať 2-0, by možno aj 3-0 vyhrať. Ale videli sme to. Trnave sa hrá lepšie, keď je ona tá, ktorá čaká, ktorá bráni a ktorá vyráža smerom vpred. Videli sme to s Lechom, videli sme to, čo vyparatila Slovanom dvakrát vo finále slovenského pohára a tak ďalej a tak ďalej. Bola to výhoda, to vylúčenie? Rozhodne, lebo keď hrá super, tak celý zápas o jedného menej. Ale bolo vidno, aj keď trenovať tie šance mala, ale bolo vidno, že nie je to úplne to, čo jej vyhovuje, aby ona tvorila a hrala do plných. Takže ja verím, že pokiaľ teda v tých Košiciach bude teda tá podpora tých divákov. Pokiaľ Trnava, povedzme, zopakuje taký výkon, aký urobila s Lechom v odvete a mohlo by to výjsť. Bol by som veľmi rád, bolo by to vynikajúce. Uvidíme, čo napíše nakoniec ten samotný zápas, ale v silách Trnavy to rozhodne je. Nebude to žiadna fantozmagoria alebo zázrak, ak by Trnava postupila. Je to normálne reálny plán, ktorý dúfam, že vyjde. Ja to doplním. Ty si hovoril o tom, čo urobili vlastne ako organizátor stretnutia. Dnipro pro klub, že sa rozhodli, že budú predávať lístky iba vlastne ľuďom s adresami trvalých pobytom, čo sa týka Košického kraja, Prešovského kraja. A to je ale obrovský priestor a tam je určite, to sú, to sú stovky tisíce fanúšikov aj Trnavy. To si zase nehovorme, že, že tam nie sú fanúšikovia Trnavy, ktorí, ktorí proste tam prídu a ja som presvedčený, že Trnava tam bude mať domáce prostredie. Možno tam nebude úplne taký ten kotol, ale ako aj keď si vonku, oni si to prídu vychutnať. Ja som presvedčený, že bude to ten 12. hráč pre tú Trnavu. Samozrejme však, aj keď si Prešovčan alebo Košičan, tak budeš fandiť slovenskému týmu jednoducho a ja verím, že tomu tie Trnava teda fandiť budú. A že to teda dobre dopadne. V každom prípade ešte sa vrátim k tomu prvému zápasu. E, ako náhle sa Trnava dostala do toho, do, do toho presilovkového stavu? Im chvíľku trvalo, kým, kým sa zhostili tej úlohy a potom prichádzali šance. Procházka mal šancu, Mikovič mal šancu, v závere polčasu mal Ďuričín šancu. Uh, nedokázali to využiť. Mňa osobne prekvapilo, potom, že v prestávke tréner Gašparik stiahol trojicu hráčov Duričim Procházka Bukata, išli hore Ristovský, Štefánik Oseny, ja som bol prekvapený najmä z toho Duričina, to potom neskôr tréner Gašparik vysvetlil, že sa uh, Marko necítal, necítil úplne v poriadku, ale tá trojica nových hráčov priniesla nový vietor a výsledkom boli ďalšie šance a aj nádherný gol Oforiho, aj keď za mňa to nebola najväčšia šanca v zápase. Ofori mal aj šťastie, že tá lopta bola tečovaná a Trnava mala podstatne väčšie šance, ktoré nevyužila a napokon teda Ofori mu to tam padlo. Klinček mohol byť škoda. V 94. keby Daniel, Daniel Erik dal z moja, tej päťky, To bol tiež zápas, ktorý bol celkom jeho, lebo no, mal tam veľa no, mal vecí. a toto, toto by bolo tá také, šanca v 96. No, či, o tej hovorím, minuti, to bolo byť na 2-1 a bolo by to takto uzavreté a bolo by to relatívne fajn. No, 2-1 vyhral Slovan. Ale tam, nám to, tam, tam to je tiež za málo, lebo keď sme to videli, ako slova nastúpil do toho zápasu, tréner Vajs urobil viacero zmien, postavil trojlistok v podstate mladých hráčov. Prekvapil. Prekvapil, ja prekvapil, prekvapil, prekvapil. Prekvapil podľa mňa aj Aris. A videli ste ten pressing podaní tria strelec Marčeli Malik. Robil Arisu problémy. Aris sa z toho nevedel dostať poriadne von a slovo sa dostával do šancí, ktoré vznikali aj tým napadaním. Treba, toho stopera preskočila lopta a Nino Marčeli mohol, mohol dať, gól, neriešil to zle, brankár to chytil. V zastavu 2-0 už mohlo byť aj 3-0, lebo dve marčely ho streli, Toličová šanca veľká po rohu. A bolo by v podstate vymalované a asi by sme do tej odvety, teda Belasi si by do tej odvety išli s štýlom, že jednou nohou sme v skupine. Takto bohužiaľ chyba pri offsideovej línii, zbytočný gól a opäť dramatizácia deja na tehelnom poli, ako to už je absolútne obohraná platňa. Výsledok 2-1. Povedal sám tréner Weiss na tlačovke, osobne som tam bol, som sa s ním rozprával. Povedal, nie je to zlý výsledok, ale mohol byť aj lepší. Plus, Vyhrali sme však, tak to berme pozitívne. Čiže Slovan, ja si myslím, podľa toho, čo som videl, a pokiaľ Aris niečo zázračné nepredvedia, nezlepší sa nejako veľmi, tak si myslím, že síle Slovana je určite, aby cez Aris sa dostal do skupinovej fázy Európskej ligy, aj keď musíme počítať s tým, že v Limassole bude niečo podobné, čo sa týka počasia, ako bolo v Haife. lebo to je... Alebo v Mostare. Alebo v to som práve chcel povedať, že asi najväčším superom bude to teplo a tá vysoká vlhkosť a tieto klimatické podmienky, ale tak s tým sa už v dnešnej dobe musia vedieť hráči vyrovnať, na to sa musia dopredu pripraviť. A ich asi veľmi nemá čím prekvapiť, ale určite sa nebavíme o slabom týme. Cyperský majster nemôže byť slabý tým už v dnešnej dobe, to je proste fakt ale Slován by tiež mal byť 100% nastavený na postup a na, na to, aby si zahral tú Európsku lígu čo sme spomínali, že ten taký postup by bol logický a správny aj pre nich určite pozitívny že by došli atraktívnejší súperi a divák by si to viacej vychutnal ale vrátim sa opäť k tomu, k tomu jedinému gólu ktorý Slován inkasoval už som to hovoril na zápase s Hajfou ale už a niekoľkrát predtým Lovat robí obrovské chyby čo sa týka offsideovej línie už tam zbytočne sa stiahol s hráčom a dovolil vlastne HF streliť v nadstavenom čase prvého polčasu zbytočný gól na, na 0-2 z pohľadu Slovana a teraz opäť zle stál v tej línii a ešte navyše, navyše, následne zle reagoval, keď neviem prečo zaspal a až potom sa už rozbiehal a naháňal toho súpera, už bolo neskoro. Ale nechcem, aby to vyznelo, že, že som nejak na ňoho vysadený. Proste to sú chyby, ktoré sú viditeľné, vadateľné, treba na ne poukázať. Treba sa s ním samozrejme, však on to asi vie a vidí, no, ale musí, musí, musí to nastavenie mať na tú offsideovú líniu proste nejaké iné. Lebo on na to ihm, ihrisko patrí. Bez debaty, on na to patrí kvôli tým štandardkám, kvôli tým strelám, kvôli tej kombinácii. On sa mi smerom dopredu neskutočne páči. No, on je drzí, on na, si na, verí. Na on... obráncu hrá, hrá parádne. Akože aj Marčalíko pro veľmi dobre si vyníkajúca, myslím. Vynikajúco sa na ňo pozerá, Zlepšuje sa aj v tej defenzíve, ale prečo mu teraz unikajú tieto offsideové línie. línie? Druhýkrát sa to stálo a druhýkrát z toho padli dôležité góly. Tam predchádzalo tomu, tomu ešte aj Barsegianova chyba predtým, akože on stratil tú loptu v 16 teda pre 16 súpera v podstate a z toho vznikla celá tá akcia. A Lovad, áno, lova, akože prvá chyba offsideová línia, druhá chyba, že nedohral ten súbor. On to ihrisko vidí z tej chvíli najlepšie, lebo tá lopta prichádzala z opačnej strany jeho pozície ľavého obrancu a on musí vidieť, oni začínajú od pravého obrancu, aj keď Kašia tam, nie Kašia, Kašia nehral, myslím, že výmer tam bol trošku viac spadnutý pod tým pravým obrancom, ale Lovat bol ešte nižšie. On to musí vidieť. On tú líniu musí držať na základe toho prvého hráča. By to mali proste dodržiavať a tým pádom vystaví úplne bez problémov vystaví hráča do offside. Ľahko sa to takto teoretizuje, keď to vidíš potom samozrejme v tej televízii, ale, ale to sú hráči, ktorí, to, toto to, to trénujú, ktorí toto to majú odohrať, majú to mať v krvi. To, to proste to je chyba, kde by si to vyčítal žiak, staršemu žiakovi. Mňa ešte aj po zápase Lovat, keď sa s ním robil rozhovor po zápasovi v Mixone a teda jeden z novinárov sa spýtal ho spôsobom, že teda Vimer sa zabudol vzadu a nesklapla osajdová pásca, preto slova inkasoval, no ale Lovat nepovedal teda, že nie je Vimer, ale ja, ale teda zahovoril to spôsobom, že Ne, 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 nebavme sa o individuálnych chybách, lebo chyby robíme teda ako mužstvo a teda mužstvo je za to teda zodpovedné a zodpovedné sme všetci, no tak to sa tam trošku tak pobavilo, ale však dobre, možno, možno to nevedel, neviem, no ale. V každom prípade okay. je to škoda, lebo bol to relatívne lacný gól a rovnako relatívne lacný dostala aj tá trnava, keď štetina v strede ihriska strate loptu a následne koša fauloval v pokutovom území a bol z toho teda ten pokutový kop, no a bohužiaľ len remiza 1-1. To sú presne tie okamihy, že oba týmy slovenské mali jasnú prevahu a napokon nejdú s takým komfortným výsledkom, aký by si podľa herného prejavu zaslúžili do tej odvety. Ten koša mi prišiel, lebo ten prvý stred, ktorý mali vlastne v šmíkačkách, bol, bol v poriadku, dával si obrovský pozor na to, aby vlastne ho netrafil toho hráča a pritom to bola ťažká situácia. Ale prečo, keď sa on už postavil, prečo tam tú nohu dával, ako vyslovene išiel po nohe, že to bolo tak okaté, on to využil. Nebolo to také silné, on by nemusel spadnúť ten útočník, alebo by bol by blbý, keby nespadol na druhú stranu. Určite, že, akože... Čiže to bolo príliš okaté a príliš viditeľné na to, aby to rozhodca prehliadol. To bola žiaľ, ale dobre, to, sú také skraty stále, je to mladý chalan, z toho sa dá poučiť. No, Trnava za to píkala dôležitým a nešťastným gólom na 1-1. Ale nič to nemení. Nič to nemení na tom, že Trnava musí z toho zápasu v nastavení pobiť sa o tú konferenčnú ligu a ja si myslím, že na to má. Hovorili sme o tom, že Vladova je starší, prekvapil jednak nás a takisto Ari Solun, Základné zostave chýbali z Čavrič, Zmrhal, Kaši a takisto paušek, na ktorého sme tam boli zvyknutí príležitosť a priestor dostali iní hráči a teda rozhodne nesklamali. Či Nino Marcelli, ktorý hral fantastický zápas, strelec dal svoj prvý pohárový gól, Blackman na tej pravej strane obrany, takisto si myslím, že odohral dobrý zápas, Vimer. No, Marcelli a strelec, ako to hovorí tréner Vajsa, mi to páči, sú futbalisti. Čiže oni sú naozaj, sú to mladí chalani, ultra mladí ešte, ale oni pokiaľ takto budú hrať, tak musia hrať v základnej zostave. A fanúšikovia budú nadšení, lebo to budú ich miláčikovia, títo dvaja chalani. Čiže tam by som nebol prekvapený. Vladová je z nehral, nehrala preto, lebo nebol 100% fit. A bohužiaľ, pokiaľ mám echo, dúfam, že nie je správne, že nie je ani ešte 100% fit, ani teraz. Ale teda dúfam, že, to tak, že do zápasu by to mohlo byť. Čavrič, svalové zranenie. Čiže preto oni dvaja... Čavrič vlastne ani nebol k dispozícii, vlado síce bol, ale nebol 100% v poriadku, Zmrhal takisto zranený, čiže s týmito nemohol operovať tréner, Vajza, to na tlačovke povedal, že ten operačný priestor na striedania už potom mal, do ofenzívy bol zúžený, čiže tiež sa vyjadril, že Vladom aj na to, že zápas s veľko mal Slovan odložený, čiže oddychovali, trénovali, dávali sa dokopy, tak verím, že ten káder bude boja bojaschopnejší a rozšírenejší o tých veľmi skúsených hráčov, ktorí, ktorí zase dajú tajomníkovi Vajsovi možnosť variability väčšej. Ale je to rozdiel v porovnaní s Laniaškom, keď vlastne Vajs nemal alternatívy, pretože vždy keď dal do ligového zápasu nejakú rozdielnú jedenáčku, tak tí hráči ho nepresvedčili. Kdežto teraz mám pocit, že je oveľa väčší boj o tú základnú zostavu, aj pohárovú základnú zostavu a zrazu nám vypadávajú mená ako Zuberu, Marčely. Poviem vám za seba úprimne, ja som sa trošku obával, že či David Strelec bude schopný hrať pohárové zápasy na úrovni toho, toho 100% útočníka a mňa presvieča, že áno. Predsa len mal za sebou neúplne úspešné pôsobenie v Taliansku, vrátil sa do Slovana, do známeho prostredia a ako keby ani nikdy neodišiel z toho Slovana a vrátil sa vo vynikajúcej forme a skutočne mňa veľmi milo prekvapil. To obrovská psychická sprúha, keď sa vraciaš svojím spôsobom domov, kde vieš, že tú podporu dostaneš, budeš ju mať z tribún, budeš ju mať z realizačného týmu, a určite David došiel natoľko pripravený, zase je taký profesionál, že si to uvedomuje, že musí byť pripravený a čaká na tú šancu. A, a aj sa jej chytil, chytil sa jej vynikajúco na to, že nehral na tom svojom typickom poste, kraja. tak hral viac kraja, tak, tak hral, hral vynikajúco. A čo sa týka Nina Marčeliho, mne, mne sa ten chlápec nesmierne páči, opäť poviem, jeho priamočiarosť, jeho jednoduchosť, priamočiarosť, drzosť. Si to veľa hráčom chýba, oni sa idú otáčať, kde káde s tou loptou. Hľadajú skôr niekde rohové zástavky, aby, ale on absolútne, on vidí jediný bod, to je brána. A nedá sa od tej lopty nejakým spôsobom odradiť, je to ťažké, lebo má nízke ťažisko, napriek tomu, že je mladší, ale, ale jeho drávosť je neskutočná. neskutočná. Takže to, to že dal strelec gol, bolo, keď poviem, než viac ako 50% jeho zásluha a jeho robota, že tam týmto spôsobom proste prenikol. Ja som si istý, že iný, iný krídelník by to viac dal proste smerom k tej zadnej autovej čiare, ja keď to nazvem ale on nie, on proste išiel donútra tej peťky tam tým pádom sa automaticky ten obránca bál ísť do súboja, čiže tam hneď Nino nabral, nabral výhodu No a výstrel lavačkou, možno nie úplne ideálne, ale dostatočne na to, aby sa to odrazilo Davidovi. A, a, bol z toho gol šťastný, veľmi šťastný. Vieme, že tá lopta išla vedľa, ale aj také padajú. Ale ja by som sa chcel pristaviť ešte aj pri prvom góle a prístrelcovi, lebo nespomenuli sme Toliča, ktorý hral podľa mňa takisto vynikajúci zápas v strede, v strede zálohy. Ponúkal sa, kombinoval, vidieť, že už sa zhráva s tým týmom, že už vie, čo môže od koho čakať. A v prvom rade neskutočná lopta, od Kucku? De Bruyneho Kucku. De Bruyne Kucka. Povedal. de Juraj, Brujne de Bruyne, tak. Juraj de lavačkou, ale taká, že ja si z toho vyrobím srandu a ukazujem mladému môjmu videa ešte starého Ronaldinia, lebo on bol taký hráč, ktorý dokázal 50-70 metrové pásy tak prilepiť na nohu, že sa ešte aj otočil a urobil nejakú finesu s tým. A tak, ako ju prilepil tolič teraz, to bolo, to, to našej lige ani, ani v anglickej to, alebo proste v najlepších ligách. to málo kedy vidíš, ako sa mu podarila tá lopta, ktorá mu letela svojím spôsobom ťažká lopta, ako sa mu podarila prvým dotykom prvým dotykom prilepiť, dostať pod kontrolu, a tým pádom, už keď som videl, že je dole lopta, už som vedel, že to musí byť A ja stopery pri ňom len na neho pozerali. pozerali. Tam, tam, by si čakal, že fantázia. to bude Fantázia, Fantázie. No, fantázia. To spracovanie bolo už riziko, že to môže odskočiť. Však to bolo to ťažké, lenže on naozaj, on no, nádher, nádhera. a už keď mu ostala ostala mu tak potom, že Branka sa mohla aj rozkrajať. To, stále sa opakujeme, lebo vidíme to, však teda už to vidia aj fanúšikovia a diváci, to je to slovo, keď použiješ dve slova. Prvý dotyk. Mm. Alfa a omega celého. Ako si pripravíš loptu, či už pre strelu alebo pre nahrávku. Prvý dotyk je rozhodujúci. ktorým smerom si ju dáš, ako, ako proste sa vieš na tú loptu postaviť, ktorým hovorím, aká ideálna vzdialenosť, ako ti odskočí. Nie, nieko, niekto to nevie doteraz, no a hrá prvú ligu. Toto to bola fantázia. Hovoril si o tom, že Slovan má odložený zápas s Družom Berkom, Trnava naopak svoj zápas hrala v Skalici. Opäť len remizovala 0-0, čiže Trnava ako keby doplácala na to pohárové účinkovanie. Myslím si ale, že fanúšikom Spartaka to vôbec nevadí a pokiaľ úspejú s Dniprom, tak odpustia všetky ligové straty svojmu mužstvu, ale to, čím sa v minulých sezónach potýkal Slovan, že hľadal ten správny rytmus a nedokázal hrať vyrovnané partie v lige a v Európe, tak to ako keby teraz dobiehalo Spartak. Tak minule sme sa bavili po lechu, im vyšiel zápas pod Brezovo. To, čo sme poukázali na to, že Slovanu to nevychádzalo aj minulé sezóny, aj teraz, mal s tým problém, ale <hým> vlastne to bola či Bystrica, ale to je jedno. To, čiže, v vtedy to vyšlo, teraz tej Skalici už je tá únava väčšia, oni nemajú taký, taký káder, ako, má, ako má Slován, čiže musí spolovice tých hráčov použiť aj, aj tých, ktorí hrávajú tie európske poháre a to ešte môžu byť rádi, že nemajú nejaké zranenia vážnejšie, čo sa, čo sa teda zvykne prihodí v tomto, v tomto období, ale tréner Gašparík tiež povedal, ako náhle postupia, musia sa posilniť, lebo s tým kádrom aj Európsku ligu, respektíve konferenčnú ligu, Európsku súťaž, aj ligu neodohrajú. Čiže teraz ale... Tak ťažký zápas, no čo si budeme hovoriť, aj prísť do Skalice, tak nemáš, nemáš garantované, že tam prídeš a vyhráš. Skalica sa slušne posilnila, výborný tréner, má to hlavu a petu, nehrávajú nejakú nakopávanú a nejaké odkopávanie, mala šance, ale aj Trnava mohlo to dopadnúť aj tak, aj tak. No, nakoniec, že to bolo 0-0, ale na to celkom taký akože pohľadný futbal. No, začína sa nám celkom pekne miešať liga. Mohlo by to byť ešte celkom zase dobrá zábava, čo sa týka aj ligy, nebude to jednoznačné. Slovom má dva zápasy odložené. Dovie, ako to všetko bude. Dunajská prehľadá doma s Banskou Bystricou. Trnava má bodíkov malinko, veľmi. Žilina veľa. To je prvá trojka z minulého roka, ktorú som vymenoval. Majster, vicemajster, tretí tým, áno. Čiže je tu šanca pre tých ostatných, aby teda honobili body a robili náskok možno pred týmito. A bude ešte nahaňačka. No žilina, žilina predvedla perfektnú vec. O, otočku Karol Mondek dal dva góly, tí boli nešťastní. želinčania Žilinčania napokon v tých zlatých A v 97. minúte proste pretaviť odkop doma. brankára. odkop, odkop vo výťazný gól. To je, tá, Tone... mentalita. To je tá mentalita. Mhm. mentalita, že ideš za tým, lebo Dibe, ako sa volá ten, ten, ten útočník, ktorý Bile. to dal... Bile. Bile. Ten, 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 proste na tú loptu doslova, ten podľa mňa iba, iba sa modlil, aby tam tá lopta presne takto padla, lebo vlastne uh, Viončania vystupovali, chceli vystaviť Žilinčanov do offside -u. On naopak bol perfektne postavený pod nimi skoro 3 až 5 metrov. Čiže jemu to sadlo, čo sa týka ten nákop, Strela mu nesadla možno a úplne tak, on, ako, ako... Bohu, ako, ale... chvala Bohu prežili, no, lebo keby mu sadla, tak trafi ten vlak, čo tam chodí vzadu. Dal tam, dal tam víťazný gól a hovorím, to je víťazná mentalita. On išiel za tým vyslovene, že čakal na tú šancu, Ne, nezašíval sa, tak by som to povedal, lebo veľa hráčov je taký, že len aby ma, netre, len aby ma tá lopta nenašla. Ale on išiel za tým, že chcel dať, cítil to, že chce dať víťazný gól a chlapec bol vo všetkých spravodajstvách rovno. Mne, mhm. sa páčilo, jak sme si aj my písali počas zápasu v Dunajskej stredy, s Banskou Bystricou, tak Polievka nedal 11, tak ja samozrejme som vyriekol súd, že ešte nespracoval ten neodchod do Slovana. V zápäti na to dal víťazný gol a v podstate Dunajskú stredu pochovali bývalí hráči Rimarenko, Polievka, no a teda Dunajska tiež si to asi trošku inak predstavovala. Tak my sme si ťa vychutnali <laughs> no, treba, povedať, treba povedať aj to, že teda odchod Kalmára a Krstoviča, ktorý Čau. už zálečo dal aj svoj premiérový gol, že to bude asi Dunajsku ešte bolieť. No hlavne ja hovorím ten Kalmára, to sa opäť budem opakovať. A teraz to aj povedali. Herca som myslím, že počul, že, že tam chýba... <laughs> <Christiana. laughs> že tam proste chýba, chýba nejaký, nejaký, ten stmelovací prvok, taký, ktorý možno aj na nich nakričí, ktorý, ktorý ten tým vyburcuje, že to momentálne a to ten Kalmá robil. To, to, on tam proste mal tú pozíciu a to nech si hovorí, kto chce, čo chce. Pre mňa to je možno na úrovni vádavaj sa v zmysle tak dôležitý hráč predtým, a Dunajska si ho pustila preč, čo podľa mňa bola obrovská chyba, ale to nechcem povedať, že sa to ešte môže potvrdí a začne sa to potvrdzovať. Ale áno, bývalí hráči, to je druhá vec, bývalí hráči sa chcú ukázať proti tomu týmu a presvedčiť, že urobili ste chybu, že ste ma poslali preč. Limarenko tam bol dva roky dozadu, okolo koľko ho dali, hmm. myslím, do Bystrice práve na hostovanie. A... To, to potom, pre nich je to sladké, no a preto Dunajsku je to smutné. Pritom nehrala úplne zlý zápas, ale urobila, urobila obrovské chyby, čo v tej defenzíve, neviem, tam je nejaký nový chlapec, ja, ja tie mená ešte z 21 jednotkov, neviem, som si ho všimol, Obro, zlé, zlé individuálne, dve zlé individuálne chyby, dve zlé individuálne riešenia a z toho ti padnú potom nakoniec dva dôležité góly. No a ale Dunajska si myslím, že by sa mala mať taký kvalitný mančav a tak nahrané, že musí dať viac ako jeden gol. No to ešte hovorím, ešte jedenáctka voči nej bola nepremenená, no ale tak potom to polievka napravil. Ale veľa takýchto prebačných zápasov tam vlastne bolo, sledovali sme Trenčín, dával v poslednej minúte s Podbrezovou, Žilina na... otočila, však my, sme, my si to vychutnávame pri tom spravodajstve, keď to robíš na poslednú chvíľu, lebo ti to končí. O tej 8. dokonca Podbrezovej boli, boli krúpy, že tam sa ešte ten zápas, zápas posúval. Uh, zaujímavé kolo. No, Trenčín zdá sa, Trenčín zdá sa, veľmi... sa, že tieto závery teraz tejto sezóne zatiaľ uh... V Trnave si dala Trnava vlastný goal. gól, a Trenčín tam vyhral 2-1 v 95. či 4. minúte. Teraz v nadstavenom čase si dal Bartoš z Podbrezovej vlastný gól a Trenčín remizoval 2-2, čiže zatiaľ tieto závery má celkom šťastné. je výčasná mentalita. za tým, a zabudli sme na jeden ako veľmi zaujímavý zápas východňarské derby po x rokoch. Michalovce, Košice. Michalovce prehrali 0-2 v tejto sezóne, že nedali really gól. Goal. Ale čo je zaujímavé, oni hrali 7 prípravných zápasov pred sezónou a z tých 7 zápasoch v piatich nedali gól. To znamená, že Idú majú, ako obrovský, <laughs> majú obrovský problém s do ofenzívy a pre mňa teda no to, to, budú mať veľmi ťažké. To je strašné. Ako nehnevaj sa na mňa. Ako nehne... si na to prišiel, že majú problém <laughs> <laughs> Si to Stavící, mi to <laughs> <laughs> akože to je hrozné podľa mňa. Nehnevaj sa na mňa. To je, no nehnevám. To je taká je to, javovosť, Je že to deka, je to deka, lebo potom ti to prestane pádať a samozrejme nechcem, aby to že sa zase vysmievame. Je to, je to proste fakt, je to nepríjemné. A musíš teraz iba, iba bakať stále a snažiť sa to prelomiť nejakým možnože aj debilným gólom, keď to tak poviem, aby, aby, sa, aby sa ten tím zase nakopol. Trener sa snaží robiť, no, robi, čo sa dá. Keď ho ukázali v detaile na tej lavičke, ako si držal hlavu hadan 30 sekúnd, tak ten bol chudák zmorený do špiku kosti. No ale tie Košice boli proste útočnejšie, lepšie, mali viacej príležitostí. A, Žan Medved mohol dať tri a tam boli, nie jeden. oni tam, tri, tri, žrdia mali, mali ešte Košičania k tomu, čiže tamto nebude možno zase iba o tej ofenzíve, len potrebujú dať gól, potrebujú asi celý ten tým nakopnúť a tam bude nejaká veľká psychická dekana. Na druhej strane Košice, teda po veľmi ťažkom žrebe na úvod, dostali, nazvime to, relatívne hra, hrateľného súpera hneď. Teda sa chytili, vyhrali 2-0. Som teda zvedavý, aká bude ich ďalšia tá trajektória v tabulke, či budú postupovať hore alebo teda ako sa zhostia tej situácie, pretože oni majú skúsené mužstvo. Hovorí sa, že sú nováčikovia, sú nováčikovia, ale keď si pozrieme zostavu Košicku, tak tam majú skúsených hráčov s bohatými ligovými skúsenostiami. Tak to je a pred sezónou viacerí, nielen mi povedali, že... Košice nie sú typický nováčik, že jednoducho čaká sa od nich, že vyparáte niečo podobné ako naposledy nováčikovie, keď sa dokonca dostali do prvej šestky. A úvod sezóny, ale to nejak, dobre, prvé kolo zoslovovalo 0-0 doma, ale potom úvod sezóny im nejako nevyšiel. Teraz hádam tieto Michalovce a to víteľstvo by mohli byť pre Košičanov nejakým impulzom, lebo ako si povedal, naozaj tam je dosť skúsených hráčov na to, a nielen skúsených, ale aj kvalitných, aby tie košice mútili vodu skôr v hornej polovici tabulky ako v dolnej. No, oni si dali taký cieľ, že keby tá prvá šeska bola, oni asi veľmi útočiť na titul Nemô nemôžu a to nie, ani, je, to ani nechcú, nie. ale pobyť sa o to, aby sa do tej hornej šesky dostali, tak to by bolo pre nich asi splnenie si toho, toho nastaveného cieľa. Takže, a na to si myslím, že ten káder je tak daný, že si, takýto cieľ by si si mal dať. Veľa vecí zaujímavých sa dialo aj zahraničia. som vypichol možno Barcelonu, ktorá hrala zápas s Villarrealom a boli to gólové dostihy 4-3 pre Kataláncov. A mňa tam strašne zaujal mladúčky Lamini Amal, 16-ročný mladenec, ktorý v minulom kole proti Cádizu debutoval ako najmladší hráč v histórii Barcelony a teraz proti Neskutočné. Neskutočné. A teraz na trávniku proti... Od... trávniku teraz akože e, bol pri dôležitých okamihoch. Hral od začiatku. Od začiatku. Prvý gól Gaviho nesol jeho pečať. Rozhodujúci gól Levandovského rovnako pálil do, do konštrukcie brány. Odtiaľ sa lopta odrazila k nemu a teda k Levandovskému a ten rozhodol na 4-3. Čiže mladúčký hráč, ktorý... No 16-ročný chalan. Ako... Určite. Neskutočné. Určite? Neskutočné. Nebolo by to prvýkrát. 16-ročný chalán, ktorý si dovoluje takéto veci. Center v 12. minúte na Gavio hlavu. Potom dal ešte takú spojnicu. 10 minút po prestávke, čo by bol nádherný gol. Tam chýbal možno 2 cm, bolo by to vnútri. No a potom Žrť, keď si tiež dovolil predtým urobiť si sám tú palavnú pozíciu, Lopta sa odrazila presne k Levandovskému ten teda urobil na 4-3. Bol to veľmi zaujímavý zápas, lebo Barcelona vedla za 15 minút 2-0, do polčasu bolo 2-2, 5 minút po polčase 3-2 pre domácich a potom za 4 minúty Barcelona otočila a 4-3 vyhrala. Čiže super zápas, ťažký zápas, dramatický zápas a v ktorom hrá jednu z hlavných úloh 16-ročný Frkan, Niečo sa veľmi páčilo na tomto zápase, že dokonca fanúšikovia viarealu vytlieskali tohto mladíka, takže to bolo také sympatické, že v podstate im zobral body svojou aktivitou, ale uznali kvalitu a zatlieskali mu. Čo teda není úplne bežná záležitosť pekné od teba. No ale horšie že je to sila, že ne, veku, jasný, keď si povieš, že tvoj syn hrá futbal, povedzme, áno, koľko má rokov a zoberie si... Bude mať 16 teraz. No, bude mať 16. Niekde ten... robíme chybu. Zo, zo, zober si, že príklad, môj hrával futbal, má 17 aj a tento v 16 je... Tak tá, má... lama, základy zostaví Barcelony, čiže... Dobre, tá Lamasia je tam o toho, aby tie talenty chodila, sledovala, zbierala a vždy, to tak bolo. Teraz dokonca, ale som počul, že sa rodičia budú stiažovať, lebo Laporta šetrí, kde sa dá, tak im zrušil nejaké taxíky, tak možno, že prídu kvôli tomuto o takéto talenty, ale myslím si, že aj Lavandovský hocik do sa našlo, tak im tie taxíky zaplatí, aby, aby im mohli tých chalanov zvážať na, do tých tréningových centier. Ale opakujem, tá Lamasia aj na to neustále sleduje, má, má svoje ďalšie kempy a bolo by divné keby oni to robia naozaj čo sa týka tej tej výchovy mládeže že oni to robia dobre Snad robíme dobre aj my a stretneme sa tu aj o týždeň a budeme rozobrať ďalšie témy a verím, že sa budeme baviť o dvoch skupinách slovenských zástupcov v rámci kontinentálnych súťaží. Budeme držať palce Slovanu Bratislava, takisto Spartaku Trnava. Dnes ďakujem za názory. A ja chcem ešte pochváliť Liverpool za to, že otočil o desiatich zápas Newcastle, aj keď možno, že to tak ten priebeh bol divný, ale fanúšikovia, fanúšikovia Liverpoolu si zaslúžia počuť, že sa mu to podarilo a myslím si, že fanúšikovia a Newcastle by mali zatlačiť na trénera, aby tam toho Dubravku dal naspäť. Tak ja pochválim Darvina Nuneza, ktorý mal dva dotyky v 16 z loptou a obýva premenil na gól. To bol neuveriteľný A tam tiež výzor. boli veľké, veľké individuálne. Aj Smola bola pri tom jednom góle toho obrancu. to, vrancu, sa to zamotalo, vrancu, ale, ale tak zamotalo. Obranca musí obidve, obidve situácie hm. musí lepšie riešiť Jasne. bez debaty. Ale Nunez to spravil fantasticky a Klopp sa opäť ukázal. Vždy to je tak. No správne riešenia, správne striedania, odvážne striedania a prišla odmena. Ne, nečakal som, že to Liverpool Nepovedal Liverpoolo by to nikto, točí. kto pozeral ten zápas, Nie. lebo ten Newcastle bol dominantný a Liverpool sa hľadal, ale práve teda nasadenie Nuneza urobilo škrce z rozpočet domácim. No bo aj v tom, v tom Anglicku, nebudeme to už naťahovať, ale keď som sledoval Sheffield za 4 minúty, 2 góly vieš, a potom vidíš fantastický obrat, tú snáhu toho Manchesteru, aj keď samozrejme, bolo to možno, že cez trápenie sa... Môžeme sa baviť o Manchester City, kde Nottinghamu sa podarilo vlastne vyrovnať. A v už, už, to, 10 už 10 to vyzeralo, ke... 83. čtvrtá minúta, už to vyzeralo. Ale ten Volker sa tak náštval, že urobil chybu, že musel ten gól zariadiť a nabil to. So šťastím opäť Rodrymu, ale nabil. Fantastické chybu, veci bolo, boli cez víkend. On je... rozkopal a... reklamný banner, to bolo vidno, ako sa to v ňom kopí. A hneď v zápäti urobil taký neskutočný prienik, No ale tam burabil, tam burabil obrovskú chybu ten obranca Sheffieldu. Tam... No, že... Áno, to... on, to vyná... on, on, si on myslel, tam, že to už pôjde. On, on, sa, to, on si tam on sa tam opustil k lamackej hodiny, však si lahol a vlastne nechal mu priestor potom na, na tú, na loptu do 16. -ky. Čiže pre mňa to bolo šokujúce to, že oni vyrovnali na jedna jedna s takým obrovským favoritom a s takým majstrom, a s majstrom Anglická a s niekým, od koho mali v podstate schytať kefu. Aj, aj taký bol priebeh P prakticky prakticky. A, a vyrovnajú na, na jedna, jedna a jednoducho do minúty sa nechali takým spôsobom zatlačiť. Možno to nejde brániť, ja neviem. Asi, asi to neviem, ale jednoducho, že do ocití sa v situácii do minúty, že hovorím synovi, keď sme to pozerali, že povedli, teraz dajú gól. Že oni, oni, musia dať gól, lebo... Ale tam je to mal faulovať, urobiť čokoľvek ten obranca. ja by, som to, to ešte to jeden moment v, tom, v, tomto zápase vyzdvihol. Všimli ste si Holanda, keď dal gól? Jednoducho oni dobývali tú bránu a nevedeli ani za svet dať gól. Tam mali 100 šancí a konečne Holand nedal 11 Na no, navyše. A potom, keď dal ten gól, tak tam bolo vidno tak, také neuveriteľné, ten kamen zo srdca, taká úlava a jednoducho všetky tromfy mali zrazu v rukách, hráči City, no ale malo to ešte takúto zápletku. No. A na no tomu načalo West Ham. Takže to tam je celé do, na v tej anglickej, takže uvidíme. Si ako písali to. aj obrajtne, že teda uh, vstúpil veľmi dobre do súťaže a dostal teda práve s West Hamom 1-3, takže toto takže to ďalšia súťaž, ktorá ma nesmierne baví. Máme stále o čom, bude, dúfam, no, že. Ja sa teším do Limasolu, tak velím, že tam... Odtiaľ privezieme postup a budeme sa tu baviť v pondelok teda aj o tom, že postupil Slovan aj o tom teda, že v Košiciach postupila Trnava. Nové dovedz aspoň darčeky nejaké. To ti čosi. Tak, tešíme sa na tvoje darčeky a na našu prvú ligu o týždeň. Dobre, ďakujem pekne. Pekný deň všetkým. Pekný deň.